Ahojte bezci, vítajte pri dnešnom videoteste. Dnes sa pozrieme na novinku od značky Brooks, teda novinku, ktorá k nám pribudla ako posledná v rámci tých bežeckých značiek, aj keď historicky je to asi druhá najstaršia značka, ktorú v ponuku máme. Dnes sa pozrieme na trailovú novinku a to je model Brooks Cascadia 17. Poďme najskôr k základným číslam. Cascadia 17 má 312 gramov, je to nárast 114 gramov proti 16, teda predošlej generácii. Drop sa nezmenil, ten je 8 mm, rovnako ako bolo teda v 16, je 8 aj v 17. Poďme si povedať niečo o tom modeli, pre koho to je vlastne vhodný model a kde sa bude Cascadia 17 najlepšie cítiť. V prvom rade, ako som povedal, je to trailový model, to znamená, že nie po asfalte, ale po teréne. Čo sa týka toho terénu, Cascadia 17 vládne od polnej cesty cez koreňové úseky, skaly, asi všetko. Je to taký multipracant, asi podobne ako ASICS GL Trabuco 11. generácia. Koniec koncov sú tu dva asi takí najväčší konkurenti. Čo sa týka toho, čo je tu nové, tak za mňa sa zmenilo asi všetko. Zmenil sa zvršok, medzipodrážka, podrážka. Poďme sa na to pozrieť bližšie. A začneme s vrškom. Čo sa týka toho zvršku, viacej vecí sa tu udialo a mne sa tie zmeny páčia. Začnem predkom topánky a to je tu bumper, teda taký chránič palca, keď idete náročným terénom a narazíte do nejakej skály alebo korene alebo čokoľvek, je naozaj relatívne tvrdý a ten palec je tam chránený. Fakt, že super. Čo sa mi veľmi páči na vyhotovení toho zvršku je vlastne to prekrytie tej sieťoviny, ktoré je prekryté trošku výraznejšie ako pri predošlej generácii a naozaj pokiaľ aj dvíhate palec alebo chcete mať väčšiu ochranu v rámci tej sieťoviny, tak toto je asi aktuálne najlepšia verzia, ktorú som ja v trailovej topánke mal a testoval. Čo sa týka samotného zvršku a jazyka, jazyk je trošku tenšie oproti predošlej generácii, rovnako sa obralo aj na polstrovanie v oblasti päty a ten molitán tam už nie je taký hutný, taký masívny, ale nehodnotím to negatívne. Ja mám rád, keď je to také možno trošku spartianskejšie, pretože čím viacej je tam toho molitánu, tým je pravdepodobnejšie, že sa s ním môže počas behu niečo stať. Poďme na medzipodrážku. Medzipodrážka stále používa Brooks verziu DNA Loft verzia 2, čo znamená, že oproti 16. generácie sa samotná pena nezmenila, ale pribudol tu Trail Adapt. Trail Adapt je taká plastová výstuha, ktorá pomáha v zmysle stability tej topánky. Celkovo Brooks hovorí, že vďaka spojení troch vecí, teda DNA Loft 2 verzia, teda DNA Loft 2, Trail Adapt technológií a samotnému gripu podrážky docielil výrazný náraz komfortu v rámci tej topánky a teda, že tá topánka je mäkšia. Vyskúšame, uvidíme. To, čo sa mi ale páči asi najviac na tej Cascadii 17 už na prvý pohľad je podrážka. Tá podrážka vyzerá naozaj super, hyper agresívne a už keď sa na ňu naozaj pozrete na prvý pohľad, tak je cítiť, že toto bude v teréne asi dobre držať. Úplne je to nové. Predtým tá podrážka bola taká, že celá plocha predná bola ako jeden celok, zadná bola ako jeden celok. Teraz je to rozsegmentované na 2, 4, 6 častí s tým, že každá tá jedna časť má niečo do seba. Tie lamely sú oproti predošlej generácii trošku tenšie a sú hranatejšie, sú agresívnejšie a je z toho naozaj cítiť, že táto podrážka by v rámci toho terénu mala fungovať výborne. Koniec koncov Brooks na to používa svoju vlastnú technológiu, je to technológia Trailtac, nepoužíva Vibram alebo ostatné podrážky, je to vlastne rovnaký prístup ako má ASICS, to znamená, že robí svoju vlastnú podrážku, ASICS má ASICS Grip a Brooks má Trail. Tak, no, tak poďme sa v nej
prebehnúť a pozrime sa na to, čo je vlastne na nej také super a čo by ste mali vedieť v rámci toho, ako sa v nej behá. Cascadia 17 a tlmenie. Nebehal som v verzii 16, teda v 16. generácii, testoval som priamo túto 17. Čo sa týka toho tlmenia, iste to nie je najmäkšia topánka, ale Cascadia taká vo finále ani nikdy nebola. V zásade máte dve rôzne kategórie bežcov. Prvá skupina je tá, ktorá chce mať extra otlmené, extra mäkké topánky. Jednoducho komfort je pre nich priorita a nepotrebujú cítiť, po akom povrchu alebo teréne sa pohybujú. Potom je druhá skupina bežcov, kde keď sa pýtame tu na predajni, či hľadajú v rámci priority to tlmenie, povedia, nie, tlmenie pre mňa nie je nejaká priorita. Ja by som chcel cítiť, čo sa po touto topánkou deje. A presne do tejto kategórie patrí Cascadia 17. Jednoducho nie je to tá najmäkšia topánka, ak chcete naozaj niečo komfortné a mäkké od značky Brooks, potom je tu model. Napríklad táto dámska, teda aj pánska verzia Caldery. Caldera je vyslovene nafúknutejšia, s mäkkou zmesou, je tam dusík medzi podrážke, proste komfortom je to niekde inde. Ale pozor, toto nie je negatívum, pretože sú bežci, ako sme hovorili, ktorí vyslovene chcú cítiť, čo sa pod tou podrážkou deje. Čo sa toho tlmenia týka, už na prvý pocit, keď si ho obujete a keď sa prebehnete, tak cítite, že táto topánka naozaj nie je o tlmení. Ale keďže nie je o tlmení, má naozaj výbornú stabilitu. Ten Trail Adapt, ktorý sa nachádza teda v medzipodrážke, je obklopený penou DNA Loft, funguje naozaj výborne a po akomkoľvek teréne beháte tej stability má Cascadia 17 na rozdávanie. Čo sa týka samotného zvršku a fitu v tejto topánke, zdá sa mi oproti 16. generácii trošku uši, ale nebude to nič markantné. Toto je naozaj skvelá technológia od Brooksu a za to palec hore. Jednoducho ten two bumper, pokiaľ je takýto masívny, má to zmysel a význam aj pre ľudí, ktorí dvíhajú palce, ktorí chcú mať naozaj silnú ochranu v rámci tej špičky. Toto poznáme od značky Brooks, výborne to zafixuje šnúrky, jednoducho zaviažete, prestrčíte ich po poto a nemáte s tým žiadny problém. Toto je rovnako technológia, ktorá je v tom trailovom svete už v zásade bežná. Je to príprava na návlak, ktorý si zachytíte tu háčikom na prednej šnúrke a vzadu si to prilepíte na päte. Čo sa týka toho polstrovania, pokiaľ máte naozaj bežecké ponožky, ja používam štandardne cepy, tie midcut soky, teda tie trošku vyššie. Osvedčili sa mi, som s nimi veľmi spokojný a nemám žiadny pocit, že by mi ten komfort v zmysle zníženia toho polstrovania a nejako ubudol v tejto topánke, iste nie. Čo mám ale dostalo, tak to je samotná podrážka. Toto je, priatelia, asi najlepšia podrážka v zmysle trakcie, ktorú som ja mal možnosť behať. A pozor, lebo Asics Gel Trabuco som tiež vychválil, ale toto sa mi zdá ešte trošku lepšie. Jednoducho tá agresivita tých lamiel, to ako sú ostro spravené, ako majú vo finále jeden smer v zmysle toho zahryznutia sa v tej prednej časti, tak to fakt funguje dobre. Či už je to lesná cesta s ihličím, s koreňmi, či sú tam skaly, či je to mokré. Jednoducho toto funguje naozaj skvelo a ja som asi naozaj nemal topánku, ktorá by mala lepší grip. Takže ak by sa ma niekto pýtal, že či ma očarila Cascadia 17, bude to určite podrážka a jej trakcia. Výborne sa vďaka tomu číta terén. Máte super prehľad o tom, že na čo ste práve vstúpili, na čo ste nestúpili. Ako som povedal, toto nie je najmäkšia topánka a v zásade ani nikdy nebola. Je to topánka pre bežcov, ktorí majú radšej to, že sú bližšie k zemi a naozaj cítia, čo sa pod tým chodidlom
deje. Cascadia 17 je k dispozícii ako v bežnej verzii, teda tej priedušnej. A nie, že by bola Gore-Texová verzia nepriedušná, ale ako všetci vieme, Gore-Tex má priedušnosť nižšiu, pretože membrána by mala zabrániť tomu, aby tá vlhkosť prenikla do tej topánky, ale zároveň vďaka tomu, že neprejde tá vlhkosť cez ten zvršok, tak aj tá výmena v rámci toho tepla, ktoré sa hromadí v tej topánke, bude trošku nižšia. Ale však koniec koncov to všetci vieme, že ako náhle je tam membrána, priedušnosť samozrejme klesá. Inak sa to samozrejme nezmenilo, teda presne tá istá Cascadia, ale vo verzii s Gore-Tex membránou. Mnohí sa ma ešte pýtate, či už na predanie alebo v rámci webu, príspevkov, čohokoľvek, že keďže sme testovali tieto topánky, čo sme mali oblečené, takže mali sme ponožky od Cepu. Ja to striedam, raz mám kompresné podkolienky, raz nemám kompresné podkolienky, je to vďaka mojim trošku problémom s lítkami. A na oblečenie som mal verziu X-Bionic a bola to rada Effector 4D, teda tá novinka, ktorú X-Bionic priniesol. Na to si asi spravíme recenziu samotnú, pretože ten X-Bionic, o tom by sa dalo naozaj rozprávať veľmi, veľmi dlho. Takže, priatelia, toľko z dnešného videa na Cascadiu 17. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa pri ďalšom teste. Čau!